Na ktoré šachové políčko sa podpisuje supervelomajster Alexej Širov? Aj to si ukážeme v tomto videu. Priatelia, toto je jedna z jeho legendárnych partií, ktorú odohral, a teraz sa trošku vrátime v čase, v roku 1998. Alexej Širov, ktorého som stretol aj osobne, hral túto partiu čiernymi figurami a hral ju proti supervelomajsterovi Veselinovi Topalovi. Ako vidíme, na šachovnici máme rôznofarebných strelcov, takže jeden by si povedal, že táto partia by mohla byť remíza, a ono aj naozaj vyzerá, že tá partia skončí remízou. Napriek tomu, že čierny má o dvoch pešiakov viacej, ten biely veľmi dobre kontroluje vlastne všetky polia, premeny, nejaké postupy pešiakov, a stačí mu aktivizovať svojho kráľa a v podstate tú partiu by mal udržať. Predstavte si, že hráte super turnaj, vznikne vám takáto pozícia a proti vám sedí veľmajster, super veľmajster, ktorý mal cez 2800 elo, a vy spočítate kombináciu, vďaka ktorej sa od toho momentu na všetky šachovnice vašich fanúšikov a podobne podpisujete iba na jedno jediné pole. Naozaj, ak sa hovorí, že životná partia práve Alexeja Širova. No a v tejto chvíli teda on rozmýšľal, že čo, ako, akým spôsobom by mohol túto partiu nejak presadiť, a prišiel na to, že vlastne jeho král, ak by sa dostal na pole C2, tak by dokázal jednak podporiť postup pešiaka z A4, ale zároveň vlastne by vedel možno podporiť aj postup pešiaka z D5. Lenže ako sa tam dostať s tým kráľom na C2, keď mu vlastne v tom zavadzia práve jeho strelec na F5. Totižto takáto jednoduchá cesta by tu bola, dokonca ešte z pola D3 by s tempom mohol ako keby ohroziť strelca na C3, ktorý tam aktuálne stojí. No a nielen, že sa zamyslel, ale dokázal spočítať ako keby neuveriteľnú kombináciu, ktorú myslím, že ani počítače v tom čase nevideli, a podľa mňa, keď videl nasledujúci ťah na šachovnici Veselin Topalov, inak tiež taký môj obľúbený šachista, jeho štýl sa mi veľmi, veľmi páči, tak podľa mňa ho muselo vyhodiť do stoličky. Ale páči sa mi, že vlastne tú partiu dohral, alebo proste vytvorili tým pádom skôz na šachovnici. Poďme sa pozrieť, čo by sa stalo po takom asi štandardnom, napríklad niečo ako strelec na C2. Partia by mohla pokračovať kráľ F2, kráľ F5, kráľ E3, strelec na E4, G3, A3, strelec na A1, a táto partia by skončila remízou, lebo čierny v podstate nemá akým spôsobom spraviť progres tohto pešiaka, pohodlne blokuje, pole D4 má takisto pod kontrolou jednak od kráľa, jednak od strelca, takže žiaden problém. Ďalšia možnosť by bola ísť strelcom na E4 a partia by mohla pokračovať niečo ako kráľ F2, F5, G3, kráľ D6, teda ten kráľ sa snaží ako keby tak obchvatom ísť za tým, pomôcť tým pešiakom. Strelec na D4, král C6, král E2, král B5, král D2, král C4, král E3, no a aj po nejakom ďalšom A3, strelec na E5, král B3, král D2, král A2 a král C1, v podstate ten čierny nedokáže spraviť žiaden rozumný progres so svojimi pešiakmi alebo so svojimi figurami. Opäť by tá partia skončila remízou. Ďalší nejaký postup by mohol byť strelcom ísť na G4, a zase teda biely aktivizuje hneď svojho kráľa, kráľ F2, kráľ F5, kráľ E3, a sme opäť tam, kde sme boli. Čierny v podstate nevie spraviť žiaden nejaký zásadný progres. No ale tu sa stalo niečo neskutočné. A naozaj táto pozícia sa zapísala do dejín šachu definitívne, pretože Alexej Širov zahral teraz fantasticky nádherný ťah strelec na H3. A to je moment, ktorý odporuje, že doslova že všetkému, jednak teda, že v koncovke sa vzdáva svoje figúry. Proste je to ako keby podhodenie jednoducho figúry. Až si človek myslí, že sa musel ako keby zblázniť.
No dobre, ale poďme sa pozrieť, že čo sa stalo. Bieli teda toho strelca vyhodil. Ešte by bola možnosť kráľom ísť na F2. V tom prípade by zahral asi niečo ako kráľ F5. Ak by toho strelca zase vyhodil, tak to by vlastne bolo to isté. A po kráľ F3 by nastalo strelec na G2, kráľ by ho musel vyhodiť a dostaneme sa tam, kde vlastne aj partia skončila. Takže strelec na H3, prišlo gejk z H3, no a teraz vlastne nastáva taká zaujímavá situácia, že biely nedostal to prvotné tempo, aby kráľa mohol ísť na F2 a zároveň čierny si uvoľnil pole F5 na prechod kráľa k polu tomu kľúčovému C2, ktoré sme na začiatku spomínali. No a vlastne bude to hrať na to, že potlačí týchto dvoch pešiakov dopredu. A teraz je neskutočné, jak to vlastne ten Širov dokázal všetko spočítať. Išlo teda král F5, král F2, král E4. No a v tejto chvíli to ešte vyzerá opäť šokujúce, že král na E4, pretože necháva na pospas pešiaka na F6, ktorého vlastne ten biely hneď aj vyhodí. V tejto chvíli má vlastne biely ako keby figuru za pešiaka. To znamená, že na prvý pohľad by človek povedal, že túto partiu musí hádam aj no v najhoršom remíza, alebo ten biely ju vyhrá, ale opak je pravdou. Ešte si môžeme ukázať takú kooperatívnu variantu, ak by toho pešiaka nezobral, ale išiel by kráľom na E2, že by vlastne sa snažil toho čierneho vytlačiť z polička C2, tak by prišlo D4, strelec na B2 napríklad, D3 šach, král na D2, no a odbehne sa druhým pešiakom a ten biely ho v podstate nevie zastaviť. Nevie ho jednoducho zastaviť, mohol by mu dať nejaký takýto šach král D4, ale teraz vlastne ten čierny má 1, 2 až 3 pešiakov, ktorí sa veľmi rýchlo jednoducho rozbehnú a ten biely by musel byť ako chobotnica, aby ich dokázal pochytať, čo sa mu jednoducho nepodarí. Takže prišlo strelec na F6, to je aj taký inak ľudský ťah, samozrejme, že ho teda vezmem. No a prišlo D4, toto je prvý kľúčový moment, že čierny vlastne odrezáva tú diagonálu tomu čiernopolnému strelcovi a tým pádom jeho ačkový pešiak sa môže dostať na pole A1. Toto je prvá ako keby kľúčová myšlienka a pozícia toho celého, ale teda Topalov samozrejme sa nevzdáva, zahral strelec na E7, snaží sa ho previesť ako keby na druhú stranu. No a ten čierny samozrejme uteká, ako sme povedali, kľúčové pole je C2. Ak by sa to podarilo obsadiť tomu bielemu kráľovi, tak tá partia skončí zrejme remízou alebo možno aj výhrou, ťažko povedať. Ale keď sa to podarí tomu čiernemu, tak vlastne biely prehrá. Strelec na C5. Teraz ak by teda išiel na C2, tak samozrejme vezmeme toho pešiaka, takže to je hlúposť. Tak čierny si to ako keby tak obehne, zahral král C4, strelec na E7. Problém je v tom ten, že strelec nemôže ustúpiť veľmi, ja neviem, na B6, pretože vlastne by prišiel o kontrolu polička A3 a zrazu ten pešiak vlastne ide dopredu. Takže ide strelec na A7, aby stále držal pod kontrolou vlastne toho ačkového pešiaka. Král na B3, no a v tejto chvíli sa ten biely vzdal, pretože ten čierny král sa v ďalšom ťahu vie pohodlne dostať na pole C2, no a s týmto pešiakom bude postupovať dopredu. V momente, ako sa pešiak dostane na pole D2 a strelec ho bude musieť vyhodiť, tak v tom momente sa vlastne ako keby rozbehne ačkový pešiak a toho už nedokáže ten biely nejako zastaviť. No, priatelia, fantastická, šokujúca, nádherná partia, alebo teda minimálne jej záver, ktorú, ak máte radi šachy, tak možno už poznáte, alebo minimálne v tejto chvíli ste spoznali. Ja sa ešte raz vrátim naspäť. Strelec na H3. Niečo úžasné. Ešte tuto možno dám takú odbočku, že ak by to ten biely nezobral, ale zahral povedzme pešiakom na G3,
tak v podstate ten čierny nepríde o svojho strelca, ale vlastne získa opäť to tempo a, pardon, a s tým kráľom vlastne príde na to C2 a malo by to rovnaký priebeh, len by mal ten čierny vlastne ešte o strelca viacej. Takže takto by to ako keby pokračovalo, pretože tu sa jedná o to, že čierny potrebuje sa prvý dostať na to pole C2 a pokiaľ by spravil nejaký, nazvíme to, nezáväzný ťah, ako napríklad strelec na E4, tak vlastne prichádza hneď to král F2 a ten biely dokáže toho čierneho vytlačiť. Toto bola ako keby tá hlavná myšlienka, ale predstavte si toto, takúto nejakú kombináciu v koncovke, spočítať, vymyslieť, spočítať, zahrať ju, nebáť sa toho, proti takému super veľmajstrovi, ako je Veselin Topalov. No a samozrejme slávilo to veľký úspech a Alexej Širov sa odteraz, pokiaľ ho požiadate, že aby vám podpísal nejakú šachovnicu alebo niečo, tak vždy vám dá podpis práve na pole H3 a budete vedieť prečo. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, som rád, ak sa vám toto video páčilo, budem rád za vaše odbery, lajky, dislajky alebo komentáre a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.